Čaute ľudia. Ideme sa pozrieť na tie najväčšie a najmenšie veci. Takže ako prvé, tu máme najväčšie mesto na svete, to je Tokio v Japonsku. Ako ďalšie, tu máme najväčšiu krajinu na svete a tým sa stáva Rusko, čo je dobre veľké. Opa! Pozerajte, až tu patrí, aj tu. Tu je najmenší priechod na svete, ľudia. Medzi Amerikou a toto. No. Potom tu máme najväčší ostrov na svete a tým sa stáva Grónsko. Takže, ako potom tu máme dajme tomu, že najmenšiu hranicu na svete, ktorá má iba 75 metrov medzi Marokom a Španielskom. Ako ďalšie tu máme najdlhšiu hranicu na svete a to je medzi Spojenými štátami a Kanadami. Ako ďalšie tu máme najvyššiu horu na svete, ktorá je medzi Nepálom a Čínou a tým sa stáva Mount Everest. Je to dosť vysoká hora, ľudia. Opa. Je to dosť veľké. No. Tak majte pekný deň a pekné veľkonočné prázdniny.